Ty som zobrala na takto kýbel a proste grcala do neho. Toto je fľaša number... 3? 3? Zase som urobila tú chybu, že som išla do drogerie a nechala som tam tak asi 1 300 000 eur. Ukážem vám pár vecí, čo som tam našla, ale toto musíme vyskúšať hneď. Tento lesk na pery by mal spraviť to, že mi spuchnú pery a budú vyzerať, ako keby som ich mala napichané botoxom. Moje pery sú už same o sebe dosť veľké a ľudia sa ma pýtajú, že či ich mám napichané, ale nemám. Ja som sa tak narodila. Díky mamka, tatko za super gény. Volá sa to What the Fake Plumbing Lip Filler. Tak toto vyzerá a má to dosť takú nude farbu. A inak je to od značky Essence. Vyzerá to ako normálny lesk na pery. Trošku to štípe. Má to peknú farbu. Je to také ako keby osviežujúce. Menia sa mi pery. Má teraz prísť Vicky, moja kamoška, ale myslíte si, že si to všimne? Mne to nič nerobí. 2 hours later. Nemám pocit, že by sa mi nejako zväčšili. Dobre, ešte čakám. Prečo som si to kúpovala, keď už mám veľké pery. To je, keby som nosila drevo do lesa. Big brain. Tá nič. Ok, teraz to trošku vidieť. Moje pery celkovo idú trochu dohora, ale toto ide ešte viac teraz. Vyzerám jak kačica. Moje pery same chodia, že... tak dohora, že... V minulom videu som vám ukazovala, ako som si dávala... Teda snažila som sa dať umelé myhalnice, ale tieto sú iné. Ja sa nevzdávam, ja to proste potrebujem vyskúšať, mať umelé myhalnice, len nechcem vyzerať jak debil. Vyšli ma na nejakých 16 eur, takže ak to nepôjde, budem smutná, veľmi smutná. Rozdiel je v tom, že sú magnetické. Je k tomu taký eyeliner, ja si spravím takú čiarku čiernu a na to by som mala potom hneď dať tieto myhalnice, že sa tak magneticky prilepia na moje oko. V živote som nič také nevyskúšala, ale vždy som chcela, let's go. Mám si prečítať návod? Lebo tak vieš, ja som už profesionálka, keďže som si dávala myhalnice raz. Pred použitím fľaštičku pretrepte. Ok, magnetickou očnou linkou KISS. Naličte líniu rias a počkajte, kým prípravok zaschne. To je ďalší návod. Milujem návody. Zatiaľ to vyzerá sľubne. Keby sa nám to dostalo do oka, tak poplachnite si ho. Bo inak umrete, alebo čo nie. Či nie. Ja to zvládnem. Tieto bodky, čo vidíš na myhalniciach, tak to sú tie magnetky. Pozri. Poink. Tak to vyzerá eyeliner. Tam dá čo je? That's okay. Oh God, oh Jesus. Ok, čiže toto treba, aby mi vyschlo. Schni! Neviem, čo som očakávala, že to sa pripne jak magnetka na chladničku. Mám pocit, že tu trošku odstáva. Tak ja som sa tu minule s lepidlom, celá som bola olepená and it's this fucking easy. Tuto linku som mohla krajšie spraviť, tú čiaru čiernu, lebo je to také ošarpané. Ok, dám sa aj druhé oko. Mám strašnú radosť z toho. Worth every penny. Ďalej som si kúpila paletku, lebo som žiadnu nemala. Ale teraz, keď nad tým rozmýšľam, tak najprv som si mala spraviť očné tiene, až potom na to dávať linku a myhalnice. Do. A sú veľmi pekná. Táto zlatá vyzerá strašne dobre. Na kamere to až tak nevidieť, ale je pekná. Ďalej beauty blender, lebo používam iba štetec na nanášanie make-upu. A na Vianoce som od Ježiška dostala žehličku na vlasy, tak som si musela kúpiť heat protection. Kamo, ja som musela normálne googliť, že jak mám toto otvoriť. Normálne som na to pozerala, že čo? Tu máš napísané, kúkni na to. Tu, nevidíš to, ale nevadí. Tu máš napísané, že open a šipka hore. A ja že čo hore? Čo tu je? Z druhej strany máš napísané, že open hore. Kaj, čo je tu hore? A ja som aj pozerala, že či tu je niečo napísané, že how to open this shit. Je to napísané, že na prvé použitie otočte uzáver na otvorenie. A ja kúkam, že to je, jaký tu je uzáver. Ja to šrobujem, vyťahla som to von a ja že však tu nič není von. Čo? Proste sláčam tu a nič. Nakoniec som musela vygoogliť, že toto tu koliesko, čo tu je, úplne že miniatúrne koliesko, tak toto tu musíš otočiť. Kokos, s mojimi nechtami, chápeš, som to musela, že...
takto točiť do jednej strany, nešlo to. Do druhej strany už to išlo. A ja že, moment, nervy som chytila. A keď som to už použila, tak som zistila, že to hnusne smrdí. Ja neviem, či je to akože expirované, alebo zlý produkt, alebo čo. Že som natrafila na proste nejakú vadnú fľaštičku, ale smrdí to hnusne. Čiže ja som strávila pol hodinu tým, že som zistila, že ak sa toto otvorí, a nakoniec to smrdí. Akože sorry. Kto by nebol nasratý? A potom som si kúpila hairspray non-sticky, non-stiff, hej. Wow. Všetci vidíte? A na akne, ináč toto, táto maska na akne je strašne dobrá. Ja som robila aj pre Dermacol spoluprácu, čo sa týka vecí na problematickú pleť. Chápeš, keď máš výrážky, pupáky, vieš, nedokonalú pleť a takéto veci. A sú to vážne dobré produkty, takže len tak. To je myslím všetko, či dačo som vynechala? Určite som dačo vynechala. Ak som mala nervy, ak som to otvárala tú fľašičku, tak som porozhadzovala veci, chápeš, okolo. Ale ešte takýto bio matcha shake som kúpila. Neviem prečo. Alebo však poďme. Zistila som, že som si kúpila ešte ceruzku na oči, tak som si spravila takú tú čiarku ešte dole, takú čiernu. Chápeš, vidíš? No počkaj, jaké bio matcha shake nebudeme robiť. Ja som vieš čo kúpila? No počkaj si na to. Ja akože ja som takéto veci úplne zabudla spomenúť. Toto budeme piť, jaké matcha? No to určite. Navšteva sem príde, ja mu dám, že jo, tuto matcha milkshake green, super healthy, zdravé, hej, daj. Not on my fucking watch. Pozrieme, koľko má mama make-upu a koľko už vyhodila a... Ja chcem plákať. Presne pláceme. Ja takto všetko chcem, čo ona tu má a ona to proste vyhodila. Mama, why? Snažíme sa otvoriť Aperol, on raz už bol otvorený, ale podľa mňa sa tam zalepil. Zalepilo sa tam dačo a proste nejde to otvoriť. Myslím, že keď to dám pod teplú vodu, tak to pôjde. Genius! Oj, než toto nám treba ešte otvoriť. Mne otec hovoril, že najlepšie otvorí šampanské, keď na to dáš úterak. Na Aperol Spritz potrebujete 50 ml Aperolu a 70 ml prosinka. Ale ja šampanské neznášam otvárať. Musíš pridržať. Musíš stále držať, hej, aby ono nevybuchlo. Musíš toto držať akože pod tlakom a... A čakaj, mi to vybuchne v ruke. Musíš to držať, aby to nevybuchlo. Hej, musíš to... Oh yes! I'm such a good teacher. Ďakujem. I vidíš, to musíte takto, aby tie bublinky tam zostali, hej. Musíš tak pohrániť. I'm professional, trust me. A dala som ďalšie jevinko. Hladiť. Tá trošku mi ušla ruka, čo? Ale nemám pomaranče. Look at this alchemy. A mandarinky máš? Ne. A jednu mám mandarinku, dobre. To ako v zime a nemať mandarinky, čo? Má, tam je jedna. Beautiful. Tu je viac, this is for you. Do oči sa treba pozrieť, to som sa už naučila. Zdraví. By som zobrala na takto kýbel a proste grcala do neho. Toto je fľaša number... 3? 3? Ešte po rúsky 3. 3, nemám. Akože srať? 3? Akože ty sri. Ježe ty ser. Hej, ty presne ser, hej. Takže proste, že po rúsky sri to je... A po ukrajinsky je to inak? Po ukrajinsky je to ser. Ser. Toto hodinka ukrajinčiny, ruštiny. Ale ja som už, hej, ja som už jedno vínko takto otvorila, takže ja už mám, ja som už profesionálka. Ja odídem ďalej. Ja ešte nemám ten flag pod okom. Dojdeš domov, že čo to na je? Na Silvester. Ale mám dobrý make-up skills, keby niečo. Takže zakrieš. Môžete sa objednať ku mne. Áno, Vicky je make-up artist, bere len 40 eur na hodinu. 70. Ideš, to tu bude napumpované, jak prasa. Už ide vonku, zatlačte. Ešte. Je to dievčatko. Vicky si robí na linku. Ukazujem Peťa, ako sa to robí. Ale ja neviem robiť linky. Proste máš zrelaxované oko. Si zrelaxovaná? Ťaháš takto. Vidíš, akože ono ti reálne krivo ide. To je jedno. Ťaháš takto.
Zase je to extrémne krivé, ale zase keď si to oko relaxujem, už to vyzerá v pohode. Je to môj spôsob, ktorý za mňa... Don't judge. Hej, za mňa je to najlepší. Prečoš úplne inak nalíčená domo. Nesmej sa. Po dvoch vínach to si robí linky. Je tam je linka. Akože je to krivé, ale po dvoch vínach... Proste, berme zľavičku na to, že som po dvoch vínach, hej. Na čo kupovať botox, keď máš lip filler for 3 euros? Že to štípe? Ale tak som mala tak trošku dohora, že mi trošku spuchli. Máme navštevu. No števa prišla. Láska, mám tu pre teba lipstick. To si dáš naprieť, budeš vyzerať, keby si mal botox. To ešte je napísané, že keď to použijem, takže budem fake. Do it for the content, ale to je akože tak, čím? Čiže neviem? Oh god, oh Jesus. Spokojne.